To je pocit, kurník šopa. Ja. No, chlapci nám tu ešte trošku popratajú. Dobre bude. Good job. Aj teraz sa konečne spriaznená. A taký tránik nemajú ani na No Campe. Čau! Prvýkrát po zime na motorke. Ona musí dostať do formy. Ale asi si počkáme, kým bude lepšie počasie. No, hneď lepšie. Aj teplotáž je vyššie. Takže vítajú v sezóne 2018. Samé novoty. Páčky mám nové, športové, ešte si na nich zvykám. Rukavice mám nové, tiež si na nich zvykám. Zadné smerovky mám nové, ledkové. Na tie si budete musieť zvykať vy, alebo šoféri. Ale dúfam, že aspoň bude vidno, kam odpáčam na kiety. A hlavne toto tu mám nové. Kľúčenka. Veľmi dobrá vec. Lepšie sedí motorka v zátačke. Trošku kone pridáva tiež. Treba mať. A je viacero spôsobov, ako sa k nej dostať. Prvý je, že mi napíšete buď na Facebooku alebo na Instagrame nejakú správu s adresou, kam to chcete poslať. Verím, že dobierka nejak funguje. Druhá možnosť je, že ma stretnete osobne a budete si to pýtať. Ja sa budem mať 1 až 2 kusy stále so sebou. A ešte vymyslíme možno tretiu možnosť, a to takú, že zo pár nechám u chlapcov v Two Wheels Motoservice, ktorí mi dali do pucu túto motorku pred sezónou a naozaj sa vyhrali, za čo im veľmi pekne ďakujem. Takže tam sa môžete zastaviť aj z veľmi zištných dôvodov. Ak pôjdete od mesta po južnej triede smerom na VSS, miniete OMV-ku a potom na úrovni, čo to je? Hotel Storočia, zabočíte vľavo. Pozor na električky. Potom dlho dozadu. Okolo Kinekusu. A až za Kinekusom, pred plotom, doľava. A tu už majú aj banér. A tu na konci majú parádnu garáž. Takže ja vám vyčujem veľa šťastných kilometrov v novej sezóne. A aby sa počet vysunutí z garáže narovnal počtu zasunutí do garáže. Ora! Jaj, dievča moje krásne. No, tak oplatí sa v lese trepať cez zatačku. Keď spoza zatačky toto stretnete. Nespí, zelenú máš. Máš čas. Áno, že vlasy máš pekné. Ja. Kde sa tu trepete cez cestu, babi? Jasné. Nemáš červenú. No. Na západne úplne bežná vec. No ale uvidíme, ako to funguje u nás. Mimo prevádzky. Veľmi dobré. Mimo prevádzky. Veľmi dobré. Tak som si natankoval.
Servus. Tu ani polievať nemusia. Dobre to majú. Očvár. Niekto sa ma tuším v komentároch pýtal, či chodím cez Košické Olšany. Tu som. Pozdravujem. A môžeš nám všetkým vysvetliť, prečo sa to nazýva Očvár. Viem, že to má historický pôvod, ale také naučné okienko nezaškodí. Ja kvôli mestským policajtom tu šmiky budem robiť. Serus! Jak, pán vedúci? Dobrá, ty, kde ideš? Len tak. Na kávu do Sečoviec. Až do Sečoviec? Tu len pod Dargou. A poď. Už to začína. Znagor mi chodiť na motorku.